Milé deti, znovu sa vidíme. Volám sa Jaroslav Miklovic. Prednášam dejepis alebo históriu na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Pokračovať budeme tam, kde sme zastali. Znamená novovek, nový spôsob panovania, nový život, noví ľudia. Zemepisnými objavmi sa zmenil celkový život ľudí. Začala bohatnúť jedna vrstva obyvateľstva, boli to prevažne mešťania, ktorí vyfinancovali všetky tie veľké zemepisné objavy a im bolo potrebné, aby mali jeden pevný a dobre zriadený štát. Nie iba im, dokonca aj panovníkom zodpovedalo, aby mali za sebou ľudí, ktorí budú financovať vojsko a tak, aby dovedli do poriadku tie zaostáte staré feudálne monarchie. A tak sa nám zjavila tzv. Absolutistická monarchia. Máme tu jeden výrok, ktorý je najcharakteristickejší pre absolutistické monarchie, ktorý pripisuje sa francúzskému panovníkovi Ľudovitovi XIV. Alebo Louisovi XIV. L'état c'est moi, alebo štát, to som ja. Znamená, táto jedna veta hovorí všetko o tom, že čo je to tá absolutistická monarchia. Dokonca môžeme použiť ešte jednu vetu a je to, že je to vlastne neobmedzená moc jedného panovníka. Používať budeme materiál z učebnici pre 6. ročník, znamená strany od 186. po 190. A nie, najprv vidíme, aké máme monarchie alebo druhé monarchie. Vlastne, čo je to monarchia? Monarchia vieme, že je kráľovstvo, z gréckého výrazu monarchos, čo znamená panovník alebo kráľovstvo. Cez dejiny sme sa stretávali s niekoľkými monarchiami. Prvá monarchia je tzv. Feudálna alebo stavovská monarchia. Ona sa najaví v období stredoveku, kde je moc panovníka obmedzená stavovským zhromaždením alebo šľacht. Znamená, čo je dôležité? Dôležité je, aby ste si zapamätali, že moc panovníka je obmedzená. Znamená, panovník musí počúvať šľachtu. Nasledovaná je absolutistická monarchia, ktorá sa javí v novoveku, kde je moc panovníka neobmedzená. Znamená, panovník nepočúva nikoho, ako by ste vy to povedali, ale robí sám všetko svoj prospech, ale dokonca aj prospech štátu. A aj tretia je tzv. Parlamentárna monarchia. Ona sa javí v modernej dobe, znamená od polovice 19. storočia, kde moc panovníka je obmedzená parlamentom alebo zhromaždením. Čo je definícia absolutistickej monarchie? Znamená, absolutistická monarchia je druh štátneho zriadenia, ktorom panovník má neobmedzenú moc. To sme už spomínali. Čo sa týka hospodárskeho rozvoja, hospodárskemu rozvoju novoveku bol potrebný silný, stabilný štát s jednotnými zákonmi a to mohol garantovať iba silný panovník. Vlastne o čo ide? Vieme, že v stredoveku sme mali strašne veľa veľmožov a že štát bol vtedy rozbitý na menšie alebo dokonca aj na väčšie územné jednotky. Každý z tých veľmožov alebo silných šľachticov jednoducho vypovedal poslušnosť panovníkovi. Taký štát je slabý, ľahko je obeťou vonkajšieho nepriateľa a dajte sa do koži jedného remeselníka. Príklad. Jeden remeselník, ak by mal, povedzme si, dnešnej dobe cestovať z Bačky do Banátu, musel by platiť na 4-5 mestách clo. Znamená, jemu sa to neoplatilo. Keďže v absolutistickej monarchii sa utrhá všetko to, hospodársky rozmach sa môže plne rozvíjať vďaka tomu, že to je silný, stabilný štát s jednotnými zákonmi. Znamená, zákony, ktoré platia pre všetkých. Tu máme tzv. Trojicu, ktorá tvorila
tie absolutistické monarchie znamená panovník, mešťanstvo, mesta a oni dávajú spolu silnú ústrednú moc. Čo to znamená ústredná moc? Ústredná moc znamená, že sa všetko deje z jedného mesta. Takzvaná centralizovaná moc z jedného centra, kde stoluje panovník, ktorý rozkazuje a ktorý má platené vojsko. Mešťanstvo znamená bohatým remeselníkom, obchodníkom, bankárom zodpovedá, aby mali panovníka, ktorý je silný. Oni mu za to dávajú peniaze, on tie peniaze využíva aj na to, aby mal platené žoldnierske vojsko a tak dostávame tú silnú ústrednú moc. Čo je zaujímavé, táto moc bola dedičná, znamená, prenášala sa z kolena na koleno, ako by sa to povedalo, a tak dostávame tzv. Novoveké dynastie. Učili sme sa už, že čo je to dynastie, že je to panovnícka rodina. Takže najcharakteristickejšie alebo základné charakteristiky týchto absolutistických monarchií sú nasledovne. Znamená, že máme dynastiu, dedí sa trón, že je to centralizovaná moc, že z jedného mesta sa donášajú všetky rozhodnutia, neobmedzená moc panovníka. Ďalej, čo je významné, že máme stále vojsko. Znamená, nie je ako čo to bolo v stredoveku, ideme do boja, dá panovník výzvu svojim šľachticom, aby pozbierali svoje vojsko, ale už v tomto období je to vojsko, ktoré je platené, ktoré je stále. Ak máte dobre platené vojsko, to vojsko vždycky pôjde s vami do boja a ste si istí, že bude udržiavať pokoj aj v štáte a že bude merkovať alebo strážiť aj hranice. Potom dane, alebo porezy, ako sa to populárne povedia, všetky dane idú do jednej pokladnice. Z jednej strany je to dobre, z druhej strany je to zle. No, budeme vidieť, ako to bolo. A že v absolutistických monarchiách prišlo do modernizácie štátu. Začali sa otvárať školy, začali sa vynášať zákony a prichádza do urýchleného hospodárskeho rozvoja. Najznámejšie absolutistické monarchie sú Francúzsko, Rusko, Svätá rímska ríša nemeckého národa, ako ju ešte nazývali, a Anglicko. Francúzsko. Francúzsko sa vždycky berie ako príklad na základe toho výroku L'état c'est moi, alebo štát to som ja, Luja, alebo Ľudovita 14. Prečo? Pretože u nich prišiel do plného výrazu ten klasický absolutizmus. Hovorí sa, že tento absolutizmus vo Francúzsku sa upevňuje s Louisom 13. alebo s Ľudovitom 13., ktorý panoval od roku 1610 po rok 1643 a on bol z dynastie Bourbonovcov. Znamená, on ho upevnil. Vrchol bol počas panovania Ľudovita alebo Louisa 14., znamená, ktorý panoval po rok 1715. Tento Louis XIV. Mal svoje gafy, ako by sa to povedalo. Viedol dlhé nekontrolované vojny, márnil peniaze a doviedol štát viackrát do ekonomickej krízy. Z jednej strany vďaka tomu všetkému my máme dnes zachované, môžem povedať sa, drahokami staviteľstva, ako napríklad Palác Versailles vo Francúzsku a tak ďalej. Medzi tým, z druhej strany, on doviedol do toho, že vlastne tu sa začínajú korene toho, čo vyvolá neskôršie koncom 18. storočia veľkú francúzsku revolúciu. Chcel uviesť niektoré reformy, znamená zmeny, medzi tým to sa mu nepodarilo. Prehral strašne veľa vojenských ťažení
A začala sa prehlbovať tá kríza, ako som už povedal, to doviedlo do revolúcie koncom 18. storočia, keď vlastne oni vyhlásili jednoducho, že štát bankrotoval, znamená, že štátna pokladňa je prázdna. Môžete myslieť, ako to vypadalo, keď vtedy Francúzsko malo 22 milióny obyvateľov a 350 tisíc príslušníkov šľachty, tzv. Prvého stavu a duchovenstva, strovili a vypráznili štátnu pokladňu. Znamená, 21,5 milióna ľudí robilo za voľakých 350-400 tisíc ľudí, ktorí vypráznili štátnu pokladňu. Toto je Louis XIV, alebo Ľudovít XIV. Známy je podľa toho, že vybudoval Versailles. A tu na mape vidíme francúzske mesta, a ktorých sa urýchlene začala vyvíjať priemysel, z ktorých sa najviac čerpalo. Podľa samého výzoru Ľudovíta XIV. Alebo Louis XIV. Môžete vidieť, že ako sa obliekal, ako sa žilo prepichovo na tých panovníckych dvoroch. Ináče taká pikoška, čo by sa povedalo, oni strašne nedbali na hygienu, takže nosili parochne, to čo vidíte, to je parochňa, nemali vlasy, pretože strašne mali veľa domácich zvierat, ako by sa to povedalo, vší, a boli špinaví, kúpali sa až dvakrát ročne, a za Ľudovíta XIV. Sa hovorí, že bol okúpaný, iba keď ho babica, pôrodná baba, prvá okúpala. Používali voňavky, hygienu neudržiavali, takže to sú také pikošky z toho obdobia. Anglicko. Anglicko je špecifické, o ňom sme už hovorili, keď sme hovorili o Veľkej charte slobôd, znamená 1215, keď poprvýkrát sa obmedzila moc jedného panovníka, taktiež na minulých hodinách sa hovorili o panovníkovi Henrymu VIII, ktorý bol z dynastie Tudorovcov. S ním sa začína ten absolutizmus. Tento Henrych VIII prerušil vzťahy s katolíckou cirkvou. Prečo? Preto, aby sa mohol rozvádzať, aby sa mohol ženiť, pretože mal až 8 žien. Niektoré z nich dal popraviť, niektoré z nich jednoducho odúril. On spravil tzv. Anglikánsku cirkev, znamená to je svojrázny mix protestantskej alebo evanjelickej cirkvi a katolíckej cirkvi, iba s jedným cieľom, aby sa mohol rozvádzať a seba vyhlásil za hlavného pohlavára tej anglikánskej cirkvi. Vtedy jestoval parlament, ktorý ohraničoval moc panovníka do určitej miery, a jestovali stavy, ktorých príslušníci boli určení pôvodom a bohatstvom. Znamená, ak ste sa narodili ako nejaký grof alebo lord, vy dedíte automaticky mesto v parlamente, a dnes v Anglicku máte horný dom, dolný dom, znamená v tom hornom dome sú príslušníci anglickej šľachty, bez ohľadu na to, že vy ste lord, máte iba jednu dedinku, dvoch podaných, vy máte právo hlasu v tom parlamente. Kráľovná Alžbeta, alebo Elizabeta I, bola posledná, alebo posledným panovníkom z dynastie Tudorovcov. Ona panovala od roku 1558 po rok 1603. Čo je dôležité, že počas jej panovania Anglicko sa stalo najsilnejšou námornou európskou mocnosťou po víťazstve nad známou španielskou armádou, ako ich nazývali, a ďakujúc Alžbete I, Anglicko sa začína stávať aj svetovou veľmocou. Ináče ona, aj dnes vám beží, stáva sa, často dávajú filmy o nej, vidíte, že má dosť zaujímavú tvár,
až proste neprirodzenú tvár. To bolo preto, že ako malá, mala drobnice, ktoré zohavili tvár, tak bola plná jaziev. A potom každé ráno si kládla strašne veľa make-upov, ako sa to povie, alebo šminky. Vtedy sa tu používali rôzne pomády. A taktiež stále nosila parochňu. A zaujímavá je jedna historka, že ona, ďakujúc jej, bola zastavená jedna veľká francúzska invázia na Anglicko. A taktiež znovu sa vraciame na tú hygienu, totiž nehygienu v tom období. 48 dní sa neprevyzliekala a neumývala, pretože povedala, že kým nezvíťazíme nad Francúzi, ja nezmením moje rúcho a ani sa neprevyzličím. Svätá rímska ríša nemeckého národa, alebo neskôršie nazvaná Habsburská monarchia, bola najväčším európskym kresťanským štátom. Znamená, ona zaberala, keď by sme pozreli na dnešnej mape Európy, môžeme povedať sa celú centrálnu Európu alebo strednú Európu. Habsburgovci boli panovnícka dynastia. A čo je zaujímavé, že absolutistická monarchia v Habsburgskej monarchii začína s Karolom V. a on bol zároveň i španielským kráľom. Znamená, máme spojených Nemcov so Španieli. Takže od Španielska až hore na severe po Holandsko, oblasti Česka, Nemecka, Slovenska, Maďarska, Chorvátska a tak ďalej. Všetko to patrilo do tejto Habsburgskej monarchii. Znamená, najlepšie si sprítomniť Európsku úniu, fakticky to bola tá Habsburgská monarchia. Tento Karol V, on vládol vtedy Španielskom, Južným Talianskom kolóniami, ktoré oni mali, a územím celej dnešnej strednej Európy, ako čo som už spomenul. Ináče, vrátime sa trochu na tú Habsburgskú monarchiu, pre nás je najznámejší sú dvaja panovníci, je to Mária Terézia a Jozef II, ktorí patria do tzv. Osvietenských panovníkov. Medzi tým, najviac, kto vykonal a kto spravil na modernizácii štátu, bolo Rusko. Čo je dosť zaujímavé. Vďaka jednému panovníkovi, a bol to Peter I. Peter I bol z dynastie Romanovcov, ktorá sa začala s Petrom I, znamená 1696 a zakončila sa 1918, keď zavraždili posledného cára ruského z dynastie Romanovcov, bol to Mikuláš I. Romanov. Peter I bol dosť taká intrigantná osobnosť, ale bol opantaný v západnú Európu. Včas prišiel do styku s nemeckými obchodníkmi, s dánskymi obchodníkmi, zo Švédi a videl, že iba silné námorníctvo, dobre zriadený štát, moderný štát, môže niečo spraviť. On vyniesol celý rad zákonov, ktorými chcel zreformovať štát, čo Rusko veľmi ťažko prijímalo, zvlášť ruskí boľári alebo ruskí veľmožovia. Medzi tým, on bol až taký krutý, že ak prišiel niekto k nemu na dvor a nebol oblečený podľa poslednej európskej módy, tak nariadil verejne, aby ho ostrihali, oholili, vyzliekli a musel sa sám obliekať do moderných šiat. Dôležité je, že zmodernizoval vojsko. Videl, že iba silným vojskom môže dosiahnuť a mal svoju víziu. Mal víziu, že Rusko sa má šíriť smerom na sever a smerom na juh. Znamená dostať sa na tzv. Teplé moria. Zvíťazil nad Švédskom, zvíťazil nad Tureckom a začal šíriť svoje hranice k Baltickému a Čiernému moru a smerom na východ. Na východ Sibíra. Takže sa ruské cárstvo stáva najväčším cárstvom a najväčšou európskou veľmocou. On mal víziu a vedel, že Sibír
je plný bohatstva. Prečo práve morja? Zato, že námorníctvo a námorný obchod bolo to, čo v tej dobe tvorilo jeden štát ekonomicky bohatý. Rusko malo to nešťastie, že nemalo východ na ani jedno teplé more. Teplé more napríklad, ak by sa Rusko dostalo k Čiernemu moru, z Čierneho mora cez Bosfor a Dardanely na Stredozemné more, samým tým oni by ovládli Stredozemným morom a ja myslím, že by celkom inak vypadala história novoveku v tej dobe a budete vidieť v idúcom školskom roku, že Rusi stále mali tú víziu a ideju dostať sa na tie teplé moria. Tu ho máme na portréte Peter Aleksejevič Romanov alebo Peter Veľký. V 1703 roku nariadila, aby sa vystavalo nové sídelné mesto. Na ústí rieky Nevy do Baltického mora to nové mesto bolo pomenované Sankt Petersburg, alebo mesto svätého Petra. Nazývajú ho Veneciou, alebo Benátkami východu, pretože cez sám Petrohrad, ako ho dnes nazývajú, voľa kedy bol to Leningrad, preteká vyše 46 kanálov a 12 riečkov. Keď budete takedy cestovať, nezabudnite, že v noci o 2. ráno každú noc sa dvíhajú mosty na rieky Neve, aby mohli priesť lode z Baltického mora, aby mohli zísť dnu. Vďaka Petrovi sa z Ruska začala stávať svetová veľmoc a Rusko bolo najsilnejším štátom, môžu povedať, sa Európy. Čo je dosť zaujímavé, že až do roku 1932 sa nevedelo, koľko Rusko, vlastne vtedy to bol už zväz sovietských socialistických republik, koľko má presne obyvateľov. V tejto lekcii sme mali niekoľko týchto kľúčových pojmov, znamená absolutistická monarchia, centralizovaná moc, tieto dynastie, Bourbonovci, Habsburgovci, Romanovci, Tudorovci a zvlášť Peter Veľký. Budeme spomínať na nasledovných hodinách niektorých panovníkov z rodiny Habsburgovcov, prevažne Máriu Teréziu a Jozefa II., ktorí sa strašne zapríčinili a ktorí strašne plývali na dejiny nás, vlastne Slovákov, žijúcich na území dnešného Srbska. Za domácu úlohu, troška by vám nebolo nudne, máte dať odpovede na otázky na strane 190. a máte jednu zaujímavú tabuľku, ktorá vám pomôže, aby ste si to všetko zopakovali, znamená vyplníte ju a buďte zdraví a oddychujte. Ďakujem.